Čaute, ahojte, priatelia. Máme tu 6. deň pobytu na Gran Canárii. Ukazuje sa krásna nedeľa, teda každý deň je tu takto slnečno. Dúfam, že nám to ešte 2 dni vydrží. No tu bývame a dnešný plán máme prejsť na severnú stranu ostrova až do mestečka Agaete. No a odtiaľto by sme sa mali vracať cez Terror, Arucas až naspäť do Las Palmas. Tak za 6 dní, čo sme tu, nám konečne prší. To neprší skoro vôbec. Smer Agaete. Máme tu také isté počasie na Slovensku. Nás to nebude ľúto. Keď to odídeme. Ešte máme aj dúhu. Takže vítajte v meste Agaete. Nachádzame sa v severozápadnej časti ostrova. To je zase trošku iná architektúra, ktorá si zachováva pôvodný vzhľad mestských bielých domčekov. Agaete majú aj takúto práčovňu, kde sa dá západ drobných oprať. A my sa pomaličky z tejto okrajovej časti mestečka presunieme do historického centra, kde sa nachádza kostol Iglesia de Concepción a pod kostolom sa nachádza ešte aj historická botanická záhrada s názvom Huerto de las Flores. Cóż, ale jaké pekná. Že? Toto je nejaký park oddychový pod kostolom v Agaete. Trošku nám prší. Takto sa to robí. Takto sa kupujú zákazníci. Parkovisko. Máme vedľa Peugeotka. Chorení smutno. Aby sa nepopili. Francúz je Francúz. No, tak sme pri pláži Agaete. Naše parkovanie na 2 € na hodinku. Dlhšie sa asi nezdržíme, že? Ne. Veľké parkovisko hned pri oceáne. Buenos días, amigo. Buenos días, señor. Buenos días, señor. Buenos días. Bienvenidos a Gaete. Bienvenido al Puerto de las Nieves. Oh, perfecto. Ven para aquí, Naro, ven para acá. Hola. Gran Canaria. Gran Canaria. Gran Canaria. Muchas gracias. Nachádzame sa asi 2 km od hlavného centra mestečka Agaete pri bronzovej soche, ktorá je zložená z 3 postav predstavujúcich kanárskych básnikov. Je to zároveň aj vstupná brána námornej cesty prístavu Las Nieves, ktorá sa nazýva ako Paseo de los Poetas.
také prírodné bazéniky, podobné ako na Madeire. Táto kamienková pláž má názov Playa de las Salinas. Nachádzajú sa tu prírodné bazéniky s kryštálovo prizračnou vodou, ktorá tu priteká z Atlantiku. No a slnka je príjemne vyhriatá, je vodná na kúpanie, ktoré my sme ale nevyužili. A tieto bazény sú chránené pred otvoreným oceánom, čo zabezpečuje pokojnú vodu a je vhodná aj pre rodiny s deťmi. Takže až sa rozhodnete okúpať sa v bazénikoch, tak miestni odporúčajú vziať si vodnú obuv do vody kvôli drsným vulkanickým skalám, aby ste sa nezranili. My sme ju nemali, tak preto sme sa nekúpali. A takto sa zapĺňa voda do týchto prírodných bazénikov. Voda je vyhriatá a bezpečne sa tu dá okúpať. Tu je nejaká reštaurácia, alebo že by tu niekto bývalo. Je to možné? Sme to my. Zdravíme. Dobre. Proti gustu žiaden disputát. No dobre, no. Iný kraj, iný mrav. Ideme ešte na veniac. Gaete sa presúvame do Galdáru. Tak pro predstavu, aké to je strmé. Na obrazovkách sa to asi nezdá, ale ten sklon má asi 30%, keď nie viac. Pri nejakej banánovej plantáži. A teraz by bolo vhodné si nájsť nejaké parkovisko. Nakoniec sa nám podarilo nájsť parkovanie v centri mesta a ešte tu máme aj s milou obsluhu. Krásne autíčko tu. Je to auto, rok výroby 1965. Ako nové. Ktoré bolo vyrobené vo Veľkej Británii a jeho dizajner bol Michelotti. Práve anglické auto. Interiér je ako nové. No a toto mestečko Galdar sa nachádza na severe ostrova Gran Canaria v provincii Las Palmas. Má viac ako 24 000 obyvateľov a rozlohu asi 62 km štvorcových. A toto mesto leží na úpätí hôr 2 km vzdialeného od pobrežia a 21 km západne od hlavného mesta Las Palmas. Ulica Santa Lucia. Dobre, pokračujeme z Galdáru do Burgasu.
Tak tento krásny veterán značky Triumph bol vyrobený v roku 1961. Majiteľ tohoto auta. Hij is een doodje. Bye bye. Krása. You okay? He's a British car, yes. Yeah, this is British car. Od výjazdu z rýchlostnej dvojprudovky začíname prudko stúpať krásnymi serpentínkami až do mestečka Firgas, ktoré sa nachádza v horách v severnej časti ostrova v provincii Las Palmas. A ešte nás čaká asi 12 km týmito kľukatými zákrutami a budeme v mestečku Firgas. Sme tu, Firgas. No, po polhodinovej jazde autom z mestečka Galdar a 22 kilometroch sa nachádzame v mestečku Firgas, ktoré sa nachádza v nadmorskej výške 465 metrov. No a toto centrum mesta ponúka množstvo kultúrnych a náboženských miest. My začíname priamo v historickej časti, a to ulicou Paseo de la Gran Canaria, kde sa nachádzajú farebné kamenné dlaždice, ktoré zobrazujú mapu ostrova a erby jednotlivých obcí. A mesto Firgas je známe aj ako prameň zdravia a života vďaka vodným zdrojom, ktoré sa tu nachádzajú. A takou hlavnou časťou mestečka je aj toto námestie s krásnym výhľadom na Atlantika, severnú časť ostrova Gran Canaria, historickou budovou divadla a kostolom San Roque. Na kúsok od kostola sa nachádza ďalšia pekná ulica so schodmi a 30 metrov vysokým vodopádom. No a na druhej strane ulice sa nachádzajú lavičky a steny, ktoré sú zdobené tradičnými španielskými a portugalskými keramickými dlaždicami, známe aj ako azulejos. No a erby na dlaždiciach znázorňujú symboly spojené s históriou a identitou tohto mesta. A ešte je tu taká krásna fontána, ktorá sa nachádza kúsok od námestia San Roque. Fontána bola postavená z lomového kameňa na oslavu 500. výročia založenia mesta Firgas, ktorá je po večerných hodinách aj nasvietená rôznymi kombináciami svetiel a ešte k tomu vydáva píšťalovú hudbu. A keďže sa nám do večera čakať nechce, tak sa lúčime s Firgasom a pokračujeme smer Terror. No a z Firgasu naša trasa pokračuje do mestečka Terror, ktoré sa nachádza v stredovýchodnej časti ostrova v horách. Znovu nás čaká asi 12 km takýchto krásnych serpentín. Než sa dostaneme do mestečka, začína nám trošku pršať. Počasie je nič moc, ale takto tu býva na severe. Viac prší ako na juhu. Prší, smochlí, cesta do Terroru.
No, toto nás čaká. Tieto serpentínky. Takže nachádzame sa v Terore. Mestečku Teror, tu sme zaparkovali v také podzemnej garáži. Prší, že dlho sa zdržovať nebudeme. Pozrieme sa na rýchlo mesto a pôjdeme ďalej. Prší, prší. Dáždik sme si nezebrali. Sme poriadne nevyšli ani z parkovacieho domu a už nás tu privítala na námestí takáto hudobná atmosféra. No, tak sme sa pripojili k ostatným a trošku sme sa aj my zabavili. Stačilo, poď už, dopadneme do večera. Sire. Levandula, to tu vidíš, tu máš nevím jaké, Bobkový list. No, A plno cukríku. no. Zrovna sme tu prišli a majú tu nejaké miestne trhy v nedelu. Máme to aj s kultúrnou vložkou. No, Teror je zaujímavé mestečko na tomto ostrove. Samotné centrum nie je nejak veľké, ale je poznať, že tu zavíta dosť veľa turistov. To je jak, ja neviem. A toto historické mestečko je preslávené zachovalou kanárskou architektúrou s drevenými balkónmi, bazilikou Panny Márie z Borovíc. Preto z Borovíc, miestna legenda hovorí, že sa tu na Borovici zjavila Panna Mária, a preto je toto miesto jedno z najzachovalejších pamiatkových centier Kanárskych ostrovov, bohatým kultúrnym dedičstvom a miestom významných púti. Ako iš? Skalický trdelník na Kanárskych ostrovoch. Nech sa páči, nekúpi. Pues supongo que hay. Také, no, zvláštne. No, a niečo také sviečne. Parfuméria. Grienky z celého sveta. Vložené a spracované na Gran Canaria.
Takéto mašinke to je spracované. Pekné. Okay. Gracias. Adios. Bye. Odporúčame túto parfumériu. Ona by vyprávala, strašne podarená bola, čo za ti? No a tak sa presúvame z Tereru do Arucasu. Máme tam rum. Pôjdeme do Las Palmas. Aha. No po 15 minútach a 12 kilometroch vchádzame do mestečka Arucas. Proti už vidíme katedrálu svätého Jána Krstiteľa, takzvanú katedrálu Arucas. Tak nachádzame sa v mestečku Arucas. Krásne vysadené. A toto historické mesto sa nachádza na severozápade ostrova. Je známe svojou gotickou katedrálou, ktorá nás už pri príchode do mesta z diaľky privítala. A katedrála svätého Jána Krstiteľa je postavená z čierneho čadiča a jej väža siaha až do výšky 60 metrov a patrí tak najvyšším na kanárskych ostrovoch. Ty podvorný fotograf. Mesto je preslávené aj výrobou rumu značky Arehucas. Má viac ako 100-ročnú tradíciu výroby kvalitných rumov z miestnej cukrovej trstiny, pričom sa využívajú staré rodinné metódy a zrejú v dubových sudoch. No ale postupne k továrni sa ešte dostaneme a dúfam, že bude otvorená, lebo je nedeľa a sú tu nejaké oslavy. A ako sa predprietame uličkami, tak zase počujeme nejakú hudbu. A hovorí sa, že obyvatelia v meste Arucas nemilujú nič viac ako je dobrá party. No, tak to sami vidíte. A zase sme na party. V starom historickom centre mesta sa nachádza aj takýto malý mestský park s botanickou záhradou a sochami. Tak si ho poďme trošku prezrieť a potom pôjdeme do tej slávnej rumovej továrne. Fabrika na výrobu rumu Arehucas. No žiaľ, továreň je zatvorená. Filip sa s nami lúči. Bereme mu bicykel a vezieme ho na letisko za priateľkou. K nemu domu do mestička Las Palmas. Takže poďme na to letisko rýchlo. Sme na letisku. Čau. Počkaj, kde si sa? Ahoj, ahoj. Poprvé začnem video. Natálka prišla z Viedne. Mala nejaké skúšky, ktoré musela urobiť v Čechách a teraz pokračuje v Erasme
tuto na Gran Canarii. Tak, naložíme ich a odvezieme ich domov. Tak Nate, vítaj na palube. Díky. No, Je to jedeme. ale však to dáme. No, máš? Typo, vymontujeme bicykel. Ježiš. No, niekam to musíme odparkovať, ešte nevieme kam. A pôjdeme si mať takú rozlúčkovú večeru. Dobre teda. Tak počkáme tu. My už sa neuvidíme. Uvidíme sa až na Slovensku. Oni tady ešte do februára pobudnú nejakú tú dobu. Las Palmas. Sú tu palmy. Je to Las Palmas. Je tu 400 000 ľudí, moderné obchody, krásne pláže, rušný nočný život a výborné teploty. No, zatvor to. Tu sú tesnotky, že? Takto sa tu parkuje v parkovacom dome. No poďme. Sezame, otvor sa. Please. Z garáže a z obchodu z knihy rovno do mesta. Vyzerá to dobre, že aj ktoré sú sladké. Chce sladkú? No, teda pistáčio. Dobre, predjedlo, tebe bylo dobre tak pivo. A pivo? No. Chceš pivo? Áno, Na konci no. ulice. Na Gran Canarii. Pivo Budvar. Dobre, že? Také je dobré. Tak, 1906 je docela dobrá. Taká? Tak, 1906. To dáme. Aha, to bude pekne. Would you like to take it here? Yes, Here. Yeah. thank you. Ďakujeme ti za výlety. 1906. Došli devčatá a tam pijú pivo. To je rovné. To je studené strašne. Gracias. Tak, 2 pivečka za 7,20. No ideme si dať niečo dobré. Čínske. Hola. No jasné. No, ale ne moc. Ale tak, Poco, por favor. Viene. Tomate, ese poco. Tomate poco. Y ternera. Lebo je to moc. No, picante. Sí. dáme si pikantnú polevečku. Sí. Con huevo. Keď čínska reštaurácia, tak nech je poráda. También, sí. No. To je namáhavá práca. Namáhavá. Namáhavé, namáhavé. V čínskej reštaurácii sme mohli nahliadnúť do kuchyne a pozrieť sa na majstra, ktorý už vyrába domáce rezance, ktoré budeme mať o chvíľučku na tanieri. Tak sa pozerajte, s akou radosťou to robí. A môžeš ísť spať. Thank you. No. No a teraz príde to hlavné. Tak sa pozerajte.
Tak to je fakt zaujímavé. No a to jak spravil ty tenké z Takto, toho? tak to robí. Tak to natahuje. No sami to je úplne, že... Perfekt. Perfekt. Ty, akože... To necháme, jak to mohol spraviť. Šéf kuchár. Ručná práca. Decka. Tak toto keď zím, tak to už nič nemôžem. Už ani nič nebudem. To je domáce nudličky. Tak to je špička. Čerstvo urobené. To vyzerá perfektne. Vajíčko. To je super. Ok, de beef de nenela. Mario. Decka, Decka, výborné. akože... Fú. A musíte sníst nejdřív ty nudle, až se vám nerozloučí, a pak teprve dosypat tu poli. To je dobrá rada. Takže najprv nudle, alebo čo to sú, slíže, ručne vyrábané, a potom dosekať polivočku. Ah, perdón, de beef de nenela. Tak ochutnáme to. No, to je horúce. Až to horúce. Ale. Ešte tam mohli možno minútku byť. Áno? Si myslím. Vlastne. To je furt povedať. No, ne. Picante. Pikante. Je problém? No, asi. Bude problém. Pikante, pikante. No, Máme si pikante. no ty si daj. Máš si tam pikante. Opatrne, Taťo. Ja sa zvykli. Jaké? No, má vlastnejší. Dneska bylo to úžasné. Prázdne tanier. Zajdeme párkrát. Páči sa, Zlatinko? Pivo, díky. Díky za pohostení. Dosýta sme sa najedli. Každujete Las Palmas, tak táto reštaurácia. Všetko po domáci vyrobené. Decka, takto som sa v živote nepočula. Takže sme rádi, že sme ťa videli. Po dlhej dobie. Tak, ja sa rozumiem. Čau. Ideš pinkať, že? Tak. No, tak dobrú noc. Ahoj, opatruj sa. Opatruj sa, všetko dobre ve škole. No, tak, zatím. Dobrú noc, kúpal. Tak čau. Pozor. Keďže parkujeme pod obchodným domom a chceme mať parkovanie zadarmo, tak musíme urobiť nákup nad 30 €, ak si ideme na posledné 2 dni niečo dokúpiť. Čo bolo to? Potraviny. Tak sa poďte s nami pozrieť, aký je tu sortiment. A hlavne teda, aké sú tu ceny. Z jedného poschodia a do druhého poschodia. No. Hotové jedlá. Tam máme, my to musíme minúť platiť, čo? Batáty. Keď sa väčšinou ide. To je batát. Ty prďa. To je ježiš. Česná. A takto to má už všetko pobalené. Všetko v plastoch. U nás sa hráme na veľkých ekológov. Je. To je cibula. To je cibula. Cena? Slabé 3. Čo? Pane si bez ďalej. Dva plné regály mliek. Rôzne druhy. To sú syry. Saldovino to je. To sú syry.
Tu sú vína. No, teraz si vyber nejaké to správne. Pekný obchod. Novitná robota. Perfekt. A toto všetko sú tu mäská. Údené. Tak spravíme si nákup na 2 dni. Tým, že sme nakúpili za viac ako 35 €, tak máme parkovné zdarma, čo urobilo asi tak 8 €, čo sme tady. Takže musíme bločík od nákupu do tejto pani a ona nám dá nejakú potvrdenku a tým pádom máme parkovanie v podzemných garážach v centre mesta zadarmo. Dobre teda, Ivo. Tak, zatím, čau, jedeme. Máš adresu? Mám. Tak, zatím. Pa, pa.